Olešák, číslo 8 bude mať Lukáš Janošik, číslo 9 Ivan Santiago Díaz, číslo 10 Nikolás Špalek, číslo 11 Samuel Mráz, číslo 16 David Hansko, číslo 20 má Michal Škvárka, to je kapitán hostujúceho tímu, číslo 25 Filip Kaša, číslo 27 Robert Matán, číslo 39 Juraj Kvátal a číslo 66 bude mať Miroslav Káčer. Vážení fanúšikovia, pred začiatkom zápasu 13. kola Fortuna. Prvý FC Tatran Prešov, to bol 90, Maduka Kristofer Udek. Zápas sa nám práve začal. Thank you.
Ďakujem.